Zdravím všetkých divákov, tu je Joe. A čo iné by sme si mohli zahrať ako GTA 5? A kde inde môžeme začať ako v banke? Pri krádeži. Takže dúfam, že si to vychutnáte takisto ako ja si to budem vychutnávať. Poďme na to, pozrime sa, že ako vyzerá. O, trošku to je čudné. Ale hneď si to mrkneme. Všetko hráme na maxime. Na full HD a pri 60 framech. Aspoň dúfam, že sa to udrží na tých 60. O, toto je strašne čudné takto hrať. GTAčko je jedine asi takto. Ale možno, že v nejakých podmienkach to bude príjemnejšie strieľať. Dobre, poďme na to. Pozrime sa. Pozrime sa na interiér banky trošku. Popcat. Tu by sme mali čo hľadať. Ale tak, prečo nie? Ajme im spraviť nejaký ten neporiadok. No a začala sa nám akcia, takže spravili sme im tam bordel. Necháme upratovačke niečo poupratať. Dúfam, že nebude nazlostená. A ešte chcem upozorniť, keby náhodou, tak v týchto videách bude nadávanie, takže zoberme niečo takto, dobre. Že sa bude v týchto videách nadávať, takže aby ste si náhodou, tak si zapchajte uši, lebo myslím si, že to bude trošku náročné na vaše mozgy. A možno, že večer pripravím nejaký ten špeciál, zahrám si možno, že aj Wolfenstein, Old Blood, tak uvidíme, že aké to bude. Ale vráťme sa späť, že akorát ma chytili, lebo som čudák. Ja si prepnem na... No, prepni si ho. Pusti ho. Tak, nič. OK, takže dáme si to naspäť, lebo pre mňa to je čudné. A spravili sme tu trošku bordel, nejaká portorikánska upratovačka tu bude možno že namietať, ale kašlime na to, bežíme. Za mojimi kamošmi, s ktorými to tu ideme vyrámovať a utiecť. Poďme na to. A boli na lyžovačke, takže mali sme to asi celkom blízko. Bola všetko asi vonku sneží, alebo nejaký problém tam je. No, polícia, dobre. Všetko naskriptované, takže nemusíte nič stláčať, len si idete a... A! Vonku sneží, Vianoce a samozrejme prišli policajti a práve v tej najhoršej chvíli... No, za... Dobre, poďme. Prepneme si to zase späť na Michaela. Dobre. Čo je? Kto tu ešte nažive? Au. Oh. Už niekto. Au. Oh. Kde? Dobre. Quick switch. To je ako mal krásnu fotku. Prečo sa stále musím prepínať? Však to zvládame. Dobre. Ja ho obídem. Tiež nežije. Dobre. Obídem to z druhej strany, on si presadí na druhú. Akože... Náš portorikánsky vodič. Oho, jak vyzerá krásne. Oh. 80. roky, toto musí byť 80. roky, toto tá móda a všetky tie strihy, to je niečo. A náš to schytal. Portorikáni zísadol za jazdy. Pekne. Dobre, takže preberáme ovládanie vozidla my a... Dobre.
Bodaj by som mohol zobrať ten traktor, vyzerá to neskutočne. No a prejdeme. Jasné, že nie, samozrejme v poslednej chvíli nás rozjebe na sračky a vyvysadneme, aké by sa nič nestalo. Jaj. No poďme, utekajme. Ale máme snežné reťaze, takže to je úplne, že super. Michael rozjebaný, ale otrás mozgu, krvácanie, všetko v pohode. A. Blondiavý princ to schytal. A aj Michael to schytal. Rage mode. Fucking die, all of you. Fucking rage mode. Som sa tam veľmi vedel skryť. Milujem týchto policajtov. Vychutnajte si prestrih. Strieľaj už šampu si poďme. Takže Michael sa prišiel pozrieť na vlastný pohreb. Kde o ňom povedali same tie krásne veci. A radšej to aj prestrihnú, lebo má to význam pozerať asi. Takže Grand Theft Auto 5. A stiahol som si aj aplikáciu na Android, iFruit, tak som zvedal, či to aj vyjde. He's a good kid. Good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right. Milím týchto cukárov. A sense of overriding futility is a vital part of the process. And
Takže toto bola návšteva nášho cvokára, kde sme sa vyrozprávali, aké sme mali ťažké detstvo, jak nás náš otec bil, ako náš neschopný syn si honí pri fajčení trávy a pri hraní hier. A my si zatiaľ vychutnávame pohľad na Los Santos. Haha, toto miesto navštívim, to je isté. A týmto pozdravím Bugesa a Hushiho, ktorí by dali nejaké nápady pri natáčaní, aby som splnil si svoje úlohy. Flaša, jebať na to. Obzrieme kaktusy. Nádherný kaktus. Pomer na to. Jedem na to. Hej, mačka. Ahoj, mačka. Poď sem, vráca. Takže taká nápomoc, keď si vyberiete biele auto, tak ste najväčší skurvy syn a najväčší hajzel, ale keď si vyberiete toto červené, tak je všetko v poriadku. Ešte vás aj pochváli. Nigga. Shizzle man nizzle nigga. No a ideme sa zajaziť trošku. Na niečom športovejšom, na niečom krajšom, ako tamto otrepané hovno. No poďme na to. Tu vám ukážem nejaké tie čisté náhody, jak sa vyhnúť niektorým auto. Toto je naskriptované. To je pomedzi auta. Bicykel by som ubral. Toto si dávajte veľký pozor, lebo toto aj tak zrazíte niekoho, 100%. Pozerajte toto. Op! Náhodou. Dobre, idem na to. No, ponáhľaj sa už. A tuto si dávajte pozor, keď budete skákať. Fuck you.
Ideme za tebou. Fuck! Fuck. Mohol som si myslieť. Fuck that. Fuck! Fuck. Fuck. Ja ukážem každému prostredník. A teraz mi niekde zastavím. Trošku som rozjebal to auto, ale to myslím si, že nie sa... Aj on rozjebal auto hneď na začiatku, takže to je jedno. Pomerá to. Ale... Jasne, samozrejme, zastavím auto. Oh! Fuck. Odľahčil som si ho trošku. Mám ľahšie auto, bude rýchlejšie určite. A ja... Tak som ich zachránil. No. Čo som im ušiel? No, ušiel tam o chvíľku. Kde sú nejaké oni? Kde sú? Ušiel som im. Dúfam. Ho! Do píče. Kam pôjdu? No, už. Fuck. Dobre. Nevadí. Oškrel som farbu trošku. Už by som to mohol naozaj ukončiť, aj tak je rozjebané to auto, no úplne na sračky. Myslím, že to je, úplne má ani šancu opraviť niekto. No. Takže podľa mapy môžeme ísť odozdať auto, ktoré je úplne v poriadku. Sice úloha znela, že ho nemám ani škrabnúť, ale to nevadí. A nie všetko pravda. A cez ten iFood, jak som si spravil auto, tak mal by som ho mať ešte dokonca aj zadarmo. Ale keďže to je zakúpená hra cez obchod krabicová, tak by som ešte mal mať aj nejaké plus peniaze. Tuším na 500 000 na tento story mode a 700 000 na online režim, takže začíname s celkom peknými peniazmi a malo by to byť v pohodičke. OK, takže odovzdáme auto, my sa stretneme so Simeonom, tušíme, či ako sa volá, a on nám za toto dá ťažké 300, že som doniesel, rozjebané auto bez kapoty, ale nevadí, poďme sa pozrieť, čo sa deje. What the fuck? Seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a
This guy right here, him? Give him a hype. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Money isn't an issue. This is the best car. Is this what you really need? Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. Best part, man. Úplne bez poruchy neškrabanca. To je naše autíčko. Ale ešte to... Dobre. Takže to je moje auto, ktoré zatiaľ ešte nie je prerobené, ale dúfam, že čoskoro aj bude. Dobre, my ideme teraz domov. Jaja, samozrejme vypneme si. Vypneme si rádio, lebo YouTube sa mi páči, keď mi púšťame v GTAčku rádio. For the penis! Nehodíme ďalej rovno. Fuck. Ktorý to je dom? To je tento dom. No, odparkujme to. Musím navštíviť nášho dvorného kaderníka Pavieľa, aby nám spravil nejaké tie vlásky. Čo robíš, matka? Čo robíš? Pozeráš telku, telefonuješ, samozrejme. A trošku nám to seká, to je dobre. A tam mám medkit. A toto je naša zajebaná izba, takže... Správame si poriadok, však máme na výber toľko vecí. Máme dvoje topánok, nejakú tú mikinu, košele, wasted. Pozrieme sa. Franklin je aj DJ. Čo robí? Čo sa deje? Čo to tak preskakuje? Čo to je? Čo sa deje? Dobre, takže... To čo je? Ale... Teda lampa, kola. Super. Ježiši. Čo sa tu deje? Čo sa deje? Sa ťa pridám. Nemôžem si... Čo to je? Nice. Dobre, pozrieme sa, že čo tu máme. Samé obrazy, pičoviny. Budha, jelene. Si vieme zobrať smetiak. To je moje mami bicykel. Áno. To vyzerá byť ako asi jej izba. Čo tu máme? Karimatka. Čo to je? Neviem ukázať prostredí. Neviem. Dobre. Chcem vyvôcť. Kúpeľná, dobre. Krása. OK, takže to idem si to uložiť a pokračujeme o chvíľku.